Vítam vás na mojom kanáli Niang Tarot a poprosím vás o like, aby sa tieto moje videjka dostali k čo najviac sledovateľom, ak sa vám páčia. A pozrieme sa dnes na výklad, čomu všetko speje vo vašom vzťahu. Čomu všetko speje. Takže pre niekoho z vás, ženy, ktoré ste ohnivé znamenie, lev, barán, strelec, vy tu niečo osudové vás čaká vo vašom živote. Vy ste sa k tomuto už dlhšiu dobu chystali. Zrejme už to máte aj premyslené a vy tu máte nejaký svoj cieľ, za ktorým si idete a teraz nastal čas, aby ste sa už vymanila odtiaľ, kde ste uväznená, kde máte zviazané ruky, oči. Ide tu veľká hádka, ide tu ukončenie. Naozaj pre niekoho ťažké obdobie rozchodu. Máme tu, hej, 5 palíc, takže zrejme s nejakým človekom, pri ktorom ste sa cítila nejak zviazaná, že sa nemôžete pohnúť, ako keby ste bola na jednom mieste, tak s týmto človekom sa tu pohádate. Ide tu naozaj také krízové obdobie a rozchod. A vy už sa tu chystáte odísť, vy sa chystáte tu za niečím novým, možno niektoré z vás pôjdete sa niečo nové učiť a možno nejaký kurz alebo niečo nové, nejaká informácia možno k vám príde z internetu alebo cez niečo napísané, možno si prečítate. A vy tu naozaj vyrážate vpred a vy po tejto informácii ako keby sa vám roztiahnu krídla a vy máte šancu odísť. Dobre, ďalej. Čomu všetko speje? Čomu všetko speje? K čomu to všetko speje? Áno, vy ste doteraz mala ružové okuliare, vy ste veľa vecí si predstavovala, snívala. Vy to stále máte aj v hlave, stále ste nad tým rozmýšľala. Vy ste tu, vychádzate ako vydatá žena alebo matka, čiže žena, ktorá má deti a vy tu vyrážate vpred. Hej, máte tu nové možnosti, vy ste plná energie, vy tu vychádzate ako rytier, palíc, čiže vo vás je ten oheň, aj tá sila. Ďalšia karta, naozaj sila, môžete byť znamenie lev a vy začínate odznova. Hej, vy začínate odznova a ide vám tu veľká šanca. Ace of Pentaklov, najlepšia karta v balíčku tarotovom a vy tu vychádzate ako mág, čiže vy všetko, čo ste si naplánovali, tak vy krok po kroku sa k tomu dostanete. Vy máte naozaj sílu mysle, naozaj si priťahujete veci, ste trpezlivá a naozaj sa vám to splní a ďalej vám tu aj ide nový muž. Aj ide vám tu človek, ktorý vás pozve na stretnutie, ktorý vám donesie kvety a s týmto človekom vás čaká láska. Takže k tomuto všetko speje. Pekný deň.